pristúpime k žrebovaniu kategórie kadetiek finálového turnaja majstrovstiev Slovenska. Najprv vložíme do odsúdia víťazné družstva jednotlivých oblastí, to znamená Sminu z východu, Liptovský Hrádok zo stredu, CLP Nitra zo západu a Ešeška Bílikova Bratislava. Tým priradíme skupina číslo 2 a 4, takže žrebujeme do prvej skupiny číslo 2. Ešeška Bílikova. Bílikova a číslo 4 do prvej skupiny bude mať KM Liptovský Hrádok. Liptovský Hrádok. Do druhej skupiny číslo 2 MVK Snina. Snina. A číslo 4 v druhej skupine COP Nitra. Dobre, vložíme do osúdia teraz zo západu a z východu, to znamená Spišskú Novú Ves a Senicu. A prižrebujeme ich do prvej skupiny podľa kľúča, ako dávajú vykonávacie pokyny. A priradíme im v prvej skupine číslo 1. SVK Senica. Senica. A číslo 3 bude mať VK Spišská Nová Ves. Spišská Nová Ves. Dobre. Teraz dáme ešte Žilinu a Sláviu Lúka, to sú druhé miesta z stredu a z Bratislavy. A tým v druhej skupine priradíme číslo 1. VA Žilina. Žilina. Číslo 3. Slavia Lúka, Dráčik, Bratislava. Lúka, Bratislava. Rekapitulácia. V jednej skupine nastupí s číslom 1 Senica, s číslom 2 Bílikova Bratislava, s číslom 3 Spišská Nová Ves, s číslom 4 Liptovský Hrádok. V druhej skupine nastupí s číslom 1 VA Žilina, s číslom 2 Snina, s číslom 3 UK Bratislava a s číslom 4 COP Nitra. Ďakujem.